Dobrý deň, milí pikoakvaristi a iní sledovatelia môjho YouTube kanála Pico Aquatic. Dnešné video by som chcel zamerať troška odlišne od akvaristiky, ale troška v tomto mojom hobby súvisí okrajovo, keďže sa snažím vyrábať si aj vlastné nádoby a iné predmety dekoračného charakteru, do ktorých sa sadia potom kvety či už vo vode alebo v hline. A to je vlastne aj dôvod, prečo som sa dostal k takýmto materiálom. Kedysi dávnejšie som už nejaké materiály ako polyuretán alebo živice okrajovo spomínal, ale dnes sa chcem povenovať zaujímavému materiálu, ktorý bol v mojich očiach dlho opomínaný a mal som voči nemu predsudky a ním je sadra. Sadru pozná asi každý a dôvod, prečo som sa sadre vyhýbal, je ten, že v mojich očiach bol tento materiál považovaný ako mäkký. Mäkký, ľahko rozbitný a tým pádom nepoužiteľný. Každého zamrzí, keď niečo pekné má v rukách a sa to nakoniec rozbije. Ale po kontakte s jednou príbuznou talentovanou sochárkou, ktorá robila sochy práve zo sadry, lepšie povedané portréty, busty, som pochopil, že správnym spracovaním sadry je možné dosiahnuť materiál, ktorý je naozaj tvrdý, a vzhľadom na to, že ide o lacný materiál, môžu s ním byť dobré výsledky. Takže, aby som to zostručnil, toľko na úvod. Toto je klasická biela sadra, ktorá sa dá kúpiť v stavebninách. Jej cena je v závislosti od veľkosti balenia. Sa vieme dostať na 50 centov za kilo pri tých 20 až 30 kilových baleniach, ale bežne je to euro alebo 0,75 eur za kilo. Čo nie je veľa vzhľadom na to, že do toho sa primiešava ešte voda, čiže ten objem sa malinko zväčší. Po vytvrdnutí sa dá sadra veľmi dobre opracovávať, dá sa povrchovo upravovať, napríklad nanášaním živice, farieb a tak ďalej. Dá sa do nej vyrývať, gravírovať, dá sa liať do formy. Je možné pracovať s konzistenciou, takže naozaj ten materiál je fajn a nie je to toxický materiál, človek sa nemusí pri tom až tak bať. Takže toto by bola klasická sadra. Ukážem hneď aj, čo som vyrobil z takéto klasickej sadry. Je to napríklad takýto dekoračný predmet, ktorý ešte celkom neviem, na čo použijem. Znútra je biely, zvonka bol takisto biely, ale je na ňom zatiaľ prvá vrstva živice, ktorá je takto špeciálne dekorovaná. Ešte navrch pôjde jedna vrstva živice, tým pádom to bude oveľa pevnejšie, je veľmi nízkej hmotnosti a tá pevnosť bohato stačí. Aj pri takejto hrúbke steny môžeme si to teda odmerať šublérov, koľko to asi tak má. Takže má to nejakých v tomto bode 7 mm, 6 až 7 mm a tá pevnosť je naozaj výborná. A ešte keď sa tam dá tá živica, tak už duplom. Takže to by bola klasická sadra. Ešte malinko odbočím, toto je predmet, ktorý som robil z polyuretánovej živice miešaným pieskom, zmiešanej z piesku. Problém pri živici polyuretánovej je to, že kilo stojí 15 až 20 eur. Ale zase je pravda, že tam toho treba troška menej. Tá hrúbka steny je, no vidíme, že iba 2 mm, 2 aj niečo. Extrémne ľahké. Určite, keby som to chcel zničiť, dá sa zničiť, ale pevné je to naozaj dostatočne.
na taký nejaký držiak na ceruzky alebo aj dlhodobé zaťaženie vodou ako kvetinač vynikajúce. Kto sa ale nebojí pracovať so živicami, nie je to nič akože super odborné, zmieša sa A plus B v nejakom pomere, treba mať na to dobrú váhu, ale zase nie je to až tak úplne. Určite treba používať bezpečnostné pomôcky. No. To som iba odbočil. Veľmi zaujímavý produkt, ktorý teraz skúšam, je zubárska sadra. To je jedno akej značky. Zubárska sadra je zaujímavá v čom? Ten prášok nie je úplne biely, ani po vytvrdnutí, teda výsledok nebude biely. Toto je môj dnešný výrobok zo zubárskej sadry. Je to extrémne tvrdé. Keď na to poťukám, tak to má zvuk, ako by to bolo z porcelánu alebo z keramiky alebo z niečoho. Tu na vrchu, keď si to zmeriam, tak to úplne pri tom vrchu, povedzme, to má tiež iba zhruba 2 mm, ani nie. Samozrejme, tuto nižšie to už potom má viacej. Tam, kde sa dotýkalo formy, to je úplne dokonale hladké. Znútra som používal taký spôsob, že som vlastne robil rotačný odliatok, preto je to nerovnomerne stuhnuté, ale s tým sa všetko dá pracovať, či už vybrúsiť, alebo potom dať tam ešte jednu vrstvu. Ale skôr by som chcel hovoriť o tej pevnosti a iných vlastnostiach. Takže takto vyzerá takýto terakotovú farbu po vytvrdnutí. To tvrdnutie je naozaj veľmi rýchle, tak ako pri obyčajnej sadre, povedzme za 15 minút je to už veľmi tvrdé. Obyčajná sadra stvrdne, ale musí povedzme ešte niekoľko dní alebo týždeň ešte schnúť. Tá voda ako keby vychádzala znútra na povrch, že najprv sa zdá, že sadra už je tvrdá a suchá, ale keď ju dáme von z formy, niekam položíme, tak znova sa potom postupne zdá, že je opäť mokrá. Takže to je taký proces schnutia. U tejto zubárskej sadry jednoducho stvrdne to za povedzme 15 minút a prestane to byť horúce a je to hotové. Je to úžasné. Ešte som to neskúšal nejako výrazne opracovať, určite sa to dá brúsiť šmirglom. Tá hmotnosť je teda cítiť, že to má naozaj pevnosť. A čo je zaujímavé je, že až pri tejto zubárskej sadre som sa dozvedel, že sadry sú viacerých kategórií, takže je najprv takáto úplne obyčajná sadra, stavebná alebo elektrikárska. A potom sú tieto dentálne sadry, ktoré sú odstupňované 2, 3, 4, 5. Myslím si, že už taká trojka je veľmi tvrdá, táto štvorka to je naozaj extra a potom je ešte 5. Tam už ale potom hovoríme o cenách, napríklad u tejto štvorky pri veľkom balení 25 kg je 2,5 eur za kilo. Pri takomto 3 až 6 kg je to 3,50 za 1 kg. Takže si to treba zvážiť, ale voči polyuretánu, ktorý je 15 až 20 eur za kilo, tak sa to stále oplatí. Ďalšia obrovská výhoda je, že táto sadra je samozrejme certifikovaná pre styk s jedlom a pitnou vodou. Takisto má certifikát pre styk s potravinami, to znamená, že je neškodná aj v ústach a vôbec by som sa nebal do takéhoto výrobku dať suché potraviny, nejaké jablka, čipsy alebo niečo podobné. Určite to ešte budem testovať aj na tento účel, ale tu sa človek určite nemusí báť ako pri tých polyuretánoch alebo živiciach, alebo určite je to bezpečnejšie. Ďalšia výhoda je taká, že tieto
sadry dentálne majú príchute, toto je konkrétne jahodová, takže veľmi pekne ten výrobok aj vonia. Neviem zatiaľ povedať, akú dlhú dobu bude voňať, každopádne na tom začiatku je tá vôňa veľmi príjemná. Potom by som chcel ukázať takéto výrobky. Ináč, jednom z minulých videí som spomenul Pána Boha a prvýkrát sa mi stalo, že sa mi odhlasili odberatelia, tak nech sa páči, komu prekáža, že spomínam Pána Boha, tak môže sa aj teraz odhlasiť, pretože budem ukazovať takéto najsvätejšie srdce, ktoré vyrábam a chcem porovnať teda dva výrobky. Vidíme, že tieto srdca sú identické. Toto je vyrobené z polyuretánovej rýchlej živice. Keď to dám na váhu, tak je vidno, že to má 133 gramov. Keď tam dám zubárskú sadru, toto je vyrobené zo zubárskej sadry, z tejto presne, len je to ofarbené, tak to má 268. Čiže je to už aj na dotyk cítiť, že naozaj je to masívne. A takisto to cinka. Cinka to, ako by to bol porcelán alebo niečo také. A skúšal som toto srdce vyrobiť či už z cementu alebo obyčajnej sadry, z tejto, nazvime to jednotky, ale tieto malé časti, ako tieto ostne na trňovej korune alebo krížik alebo tieto plamene sa zlomia buď hneď pri vyberaní z silikonovej formy alebo jednoducho pri bežnej manipulácii. Tieto srdcia som teda mal v ruke x-krát, farbil som ich, rôzne si mi manipuloval, naozaj nič sa nezlomí, tá pevnosť je naozaj vysoká. A keď som pri tej pevnosti, posledná vec, ktorú by som chcel povedať o sadre a vec, pre ktorú som si ju obľúbil, je, že keď sa dodrží pracovný postup, tak je možné dosiahnuť naozaj veľkej pevnosti. Čiže ten princíp je zhruba taký, že máme sadru, povedzme nejaké molekuly sadry, ktoré takto vyfarbím a ktoré sa aktivujú zmiešaním s vodou a začnú tvrdnúť, tam sa vytvárajú nejaké chemické väzby medzi nimi a ten princíp je jednoducho taký, že čím viacej vody sa nachádza medzi tými molekulami sadry, tak tým sú tieto molekuly ďalej od seba a tie väzby sú slabšie. Keď sa použije veľmi málo vody, molekuly sú veľmi blízko pri sebe a naozaj je to cítiť na tej pevnosti. Čiže to je princíp, ktorý platí potom aj pri miešaní betónu. Naozaj veľa vody, to je dlhodobá moja chyba pri práci s takýmito suchými materiálmi a naozaj odporúčam každému pridávať doslova po kvapkách vodu pre dosiahnutie správnej konzistencie a to je potom základ úspechu, že sa dajú robiť takto tenké výrobky a sú naozaj dostatočne pevné. Ináč iba pre krátke odbočenie, čo sa týka týchto výrobkov, tak používam ešte rýchly betón na odlievanie betónových kvetináčikov a tam je hrúbka steny napríklad 1,5-2 cm a stále mi to kedysi nestačilo a práve je to tým, a lámalo sa to a je to tým, že som používal veľa vody. Veľmi odporúčam pre kreatívcov používať fix betón. Je to betón, ktorý naozaj stvrdne do pár minút.
Za určitých okolností sa dá s ním pracovať tým, že sa preoseje, tým pádom sa tá pevná zložka, ktoré sú kamienky, tie sú tam podľa môjho názoru, ako som odpozoroval, dvoch veľkostí, dvojitá frakcia a potom samotný ten cement s niečím sa dá pekne preosiatím odstrániť, ale zdá sa mi, že najlepšie sa s ním pracuje, keď je originál aj s kamienkami, a naozaj tam tá pevnosť je veľmi, veľmi vysoká, ale čo som chcel povedať je, že vrece stojí okolo 6 eur, 25 kg. Čiže tu sa bavíme už menej ako 20 centov za kilo sa vieme dostať. Nemyslím si, že by to držalo pri takejto hrúbke, ale napríklad pri 1 cm hrúbke kvetináča Parada odporúčam Fix Beton. Je to síce robené na stĺpiky, na také rýchle murovanie, ale je to použiteľné určite aj pri týchto kreatívnych aktivitách. Takže to bola odbočka od pevnosti a naozaj treba aj pri tom fix betóne, aj pri sadre dodržať odporúčané dávkovanie a vždy ísť do málo vody, aby sme dosiahli ten požadovaný výsledok. S tou konzistenciou sa dá teda pracovať. Toto, ako som hovoril, je odlievané rotačným spôsobom. Znamená to, že okolo je teda nejaká forma, bežná plastová kuchynská miska, spraví sa rečia sadra, forma sa zo sadrov otáča, do pár minút je to tvrdé, čiže na povrchu po celom obvode sa vytvorí tenká vrstva tejto sadry a následne sa spraví druhá vrstva, ktorá už sa urobí teda veľmi hustá, veľmi pevná a buď sa dá tiež rotovať, lenže takto hustá hmota sa potom začína trhať. Takže odporúčam ju rozotierať a tým sa vytvorí na tú tenkú vrstvu ešte hrubá pevná a dosiahne sa teda tým pádom aj vysoká pevnosť. Takže, milí kreatívni fanúšikovia, dnes by to bolo asi všetko. Odporúčam aj obyčajnú, aj zubárskú sadru. A prajem vám veľa úspechov, aby vám vaše kreatívne alebo pestovateľské, chovateľské koničky prinášali do života veľa radosti, veľa úsmevu, pekných chvíľ, privádzali vás k Pánu Bohu, k modlitbe a takto náš život okoreňovali, okrašľovali. Ďakujem vám pekne za vašu pozornosť a teším sa pri ďalšom videu.